Dívam sa na obzor, brieždenie slnka vidím, ktoré silu vháňa do dňa. Tak vnímam tvoje pohľady, ktoré jasne vravia o niečom, čo je len medzi nami, silno nás to spája. Lúpenie kvetov zakvitli vôňa, ktorá rozohráva v nemi pôvabu chcenia, nie vlastnenia, ale v láske sa rozbehnúť, lietať v paprskoch svetla, byť všetkým jeden pre druhého. V oblohe snenie nadýchnuť, načrieť z prameňa vody, pojať dúšok a byť tak slobodný. V tej chvíli stráca človek seba. Znova ťa nachádza v dotyku každej myšlienke, ktorá láskou objíma. Jej voľnosti sa medze nekladú dýchom z hĺbok vône, ktoré zmyselnosti nás plodia. Vnárajme sa, ja do teba, ty do mňa, prienikom spojenia v nádhere pocitov oddania, bestia, že neustále v každom jemnom splynutí sa nájdeme. Duša, ktorá bola rozdelená na počiatku vo dvoje, sa tu na zemi našla. Kričí po spojení, aby sme mali na pamäti dar slobody v láske jedným sa stať a našli na zemi naplnenie. Niet v tej chvíli nič väčším darom, ako držať ťa v náruči, keď srdce moje s tvojim súzvučí melódiu spoločnú spieva. Láska nás starostlivo chráni, k jednote spája. A v tej chvíli vieš, že som s tebou a ty nie si už duša moja sama.